Taxído. Uvidíte na Pluske. Je to známy pocit, keď stretnete cudzinca. Poznáme sa? Áno. Je to intuícia, keď vstúpite do miestnosti. Je tu množstvo vašich odtlačkov. Je to záblesk spomienok, keď spoznáte nejaký predmet. Denzel Washington. O 12 hodín ju zabije. V réžii Tonyho Scotta. Zabil ju pred 4 dňami. Vo výnimočnom filme Déjà vu. Vo štvrtok o 20:30 na Pluske. Čakaj. Tak nečakaj. Nečakajte ani vy. Tento program a vyzdvihnutie objednávky do 15 minút vám prináša NAJ. Žijeme technikou. Pohodlie na cestách aj pri sledovaní tejto relácie vám praje Ford Kuga.